Taliansku panakotu určite poznáš. My si urobíme dve. Jednu vanilkovú a tú druhú ovocnú. Spolu sa krásne doplnia a ver mi, ozaj si pochutnáš. Do studenej vody vlož plátky želatíny a nechaj ich nabopnať. Do hrnca daj šľahačkovú smotanu, vanilku pozdĺžne prekroj a tupou stranou noža ju vyškrab. Ešte pridaj cukor a zohrej pod bod varu. Želatínu vyžmýkaj, pridaj k smotane, rozmiešaj a následne prelej cez sitko. Už len nalej do pohára a vlož do chladničky na 4 hodiny zatuhnúť. Očisti si pracovnú plochu s kuchynskými utierkami od Harmony a pusti sa do prípravy ovocnej verzie. Môžeš použiť napríklad zmes jahôd, malín a čerešní, pridaj cukor a povar. Mäkké ovocie zmixuj na pyré, pridaj k nemu smotanu, následne želatínu a prelej cez sitko. Ovocnú zmes už len nalej k stuhnutej vanilkovej panakote, nechaj opäť stuhnúť a máš hotovo. A nezabudni, že do 31.8. máš ešte stále čas zapojiť sa do súťaže o plavbu na výletnej lodi po Stredozemnom mori. Stačí, ak si kúpiš akýkoľvek výrobok od Harmony, zaregistruješ blog a si v hre.